pridružil, aby ste aj vedeli, prečo sú tu, majú tu taký malý širák, treba im volať čo vložiť, lebo doma nechali ženy, sliepky, ovce, prišli sem hrať, treba ich podporiť. Dobre? A koľko deti majú? Deti, ani sa nepýtajte, ho robá deti strašne rád. Ale to má taký vyšší prázd. Tak to nosím kvôli tomu, aby ste aj vyobžili trochu. Hej, pišťali sa. Aj dobre, jo.